tomto videu zahájime stavbu kamenného múriku. Pozrieme sa mimo horáreň na jeden obrovitánsky projekt. Budem mať trošku ťažkosti s masívnymi kameňmi. A konečne je tu jar, na ktorú sme sa všetci neskutočne tešili. Toto video bude skrátka opäť poriadna sranda. Jeden z divákov mi napísal do komentára, že ak ešte jeden diel budem niečo robiť so škrydlami, tak sa z toho zblázni. Neboj sa, tvoje psychické zdravie je pre mňa veľmi dôležité, beriem na vedomie a preto idem robiť. Ty sa na to len pozeráš, ja to musím robiť. Samozrejme, iba srandujem, nebojte sa, v dnešnom videu dám so škrydlami už naozaj poriadny pokoj. Ale žiaľ, aj toto je skutočnosť rekonštrukcie. Občas je to proste nudné prekladanie materiálu. Poďme ďalej. Opustil som horáreň, je to tak. Ja, lesný muž Michal, som na chvíľku opustil moje útočisko, môj brloh a moje teritorium a vybral som sa do civilizácie. Ako môžete vidieť, tak mám z toho skutočne neopísateľnú radosť. Všade sa mi ľudia, hluk. Navyše ešte aj tma, tak som nič nevidel von z okna, čo je jediná radosť cestovania vlakom. Vydal som sa pozrieť na toto neskutočné dielo. Je zahájená stavba veľmi významného obchvatu a tento obchvat je niečím výnimočný, pretože po dosť dlhej dobe sa na našom území začne stavať most cez obrovitánsku rieku. Jo, je to tak. Stavba mostu je niečo veľmi zaujímavé. Je to technicky veľmi náročné a veľmi ma zaujíma, ako taká stavba v dnešnej dobe prebieha naozaj a nielen teoreticky. Takže sa na tento projekt ešte párkrát určite vrátim a prídem pozrieť. Je to skrátka fascinujúca vec. Jo, toto čo vidíte, tak je výstuž do betónu na stĺpy. Je to gigantické. Wow. Ale keďže som bol od horárne už pomerne dlho, začal som byť trošku nesvoj, takže rýchlo späť do našeho brlohu. Vrátil som sa celý šťastný, že som späť, chcel som sa pustiť do roboty, takže som začal niečo hovoriť, ale zvuk sa nahral asi takto. Hovoril som niečo strašne dôležité, ale ani zaboha si neviem spomenúť, že čo. Takže, neviem, domyslite si to, alebo to odčítajte z mojich pier. Keď som dohovoril to niečo strašne dôležité, vydal som sa na dôležitú činnosť. Chcem zahájiť stavbu múrika, pretože onedlho budem mať veľmi veľa hliny, jo, je to tak, zase budem niečo zaujímavé kopať, ktorú budem musieť niekam vyvážať. A keďže chcem vyrovnať ten vrchný dvor, tak bude veľmi ideálne, aby som postavil nejakú časť toho múriku a mohol som kľudne navážať hlinu na ten vrch. Preto je tento suchý kamenný múrik jedna z dôležitých činností, ktorým sa budem tejto dobe venovať. Aj keď už začína jar, takže konečne sa budeme môcť vrátiť späť a poriadne zase začať so stavbou našej horárne. Rekonštrukciou, nie stavbou. Čím väčšie kamene, tým rýchlejšie a lepšie bude ten múrik postavený. Má to však aj jednu nevýhodu. Čím väčšie kamene, tým sa s tým viac navlačujem. No, nie je to žiadna sranda. Pri takýchto váhach treba byť vždy poriadne opatrný, aby sa nám náhodou niečo nestalo. Všakže, to by sme sa odpísali na pekných pár týždňov. Našťastie viem, kde sú moje limity, takže sa moc nepresilujem. Tento kameň som však odniesť musel. Ako ste si všimli, je absolútne dokonalý na stavbu tohto múrika. Je nádherne plochý a veľký. Takže vždy, keď som našiel v okolí horárne takýto šutrisko, tak som sa ho pokúsil a väčšinou aj úspešne odniesol k múriku. Cesta bola nie vždy úplne ideálna. Predsa len, nie je moc jazdná. Občas som sa zasekol a občas som musel poriadne pridať, aby som to vytlačil do kopčeka. Čo je to najdôležitejšie, bola to poriadne namáhavá činnosť. Určite si viete predstaviť, ako človeka vyčerpá, keď vláči takéto obrovské a ťažké šutre len pár hodín. Stačí s 2-3 takýmito pomanipulovať a človek je hneď na polovici svojej dennej dávky energie. Takže som sa šetril. Vždy, keď som mal čas, tak som pár takýchto kameňov doniesol. No a prinášalo to svoje ovocie, pretože kopa kameňov sa začínala zväčšovať. Fakt Macek.
Čo bolo však v tento deň absolútne úžasné a skvelé je to, že niekedy pred približne rokom som na tomto istom mieste točil tento istý záber. Začalo sa oteplievať, prichádza jar, vonku je krásne počasie. Hoď to ešte tak nevyzerá, ale po veľmi dlhom čase konečne opäť svieti slniečko a vonku je natoľko teplo, že ja môžem robiť opäť konečne v košielke. Na to som sa neskutočne tešil. Super. Na tomto mieste som našiel pár veľkých kameňov a to, čo som odkrýval predtým, no, nebol to kameň, bola to smola. Prečo by to niekto hodil proste do prírody? Nechápem to. Dávam si pauzu, načerpávam energiu zo slniečka, kuchám sa horárňou a mám naloženého ďalšieho macka. Pozrite sa na to, ten kameň je gigantický. Ale je nádherné počasie, takže si to užívam. Netuším, koľko má kíl, ale môžete si to skúsiť tipnúť. Ja by som povedal, že cez 70. Zahajil som taktiež brúsenia dosiek, ktorých mám strašne veľa. Sú to trošku staršie dosky, ale drevo je netknuté veľmi dobre a využívam ho na rôzne veci, ako napríklad stavba stolu alebo obklad linky. A teraz som sa rozhodol, že si opäť trošku spríjemním a skrášlim život na horárni, a to tým, že si dokončím linku v kúpeľni. A na to budem potrebovať poriadne veľké množstvo týchto dosiek, takže som začal s ich intenzívnym brúsením. Je to pomerne monotónna činnosť, ale pre mňa aj celkom oddychová. Keď má človek sluchátka, môže si ich skrátka nasadiť a popri práci počúvať hudbu. Ďalší jarný krásny deň, slniečko svieti, teplota stúpa a ja sa teším na ďalšiu prácu. Ďalší deň, ďalšie várky kameňov. Tie väčšie nechávam dole a tie menšie nosím zase hore. Treba to mať trošku rozdelené, aby v tom potom guláš nemal človek, som chcel povedať. No. Aby v tom potom človek nemal guláš. Keďže tých kameňov potrebujem skutočne masy a masy, začal som chodiť na také, nazvime to prieskumné misie. Kedy som behal okolo horárne a nachádzal som proste miesta, kde sa tých kameňov nachádza pomerne veľa, aby som ich mohol odnosiť všetky dole. A tento záber je absolútne úžasne nádherný. Wow. Akože toto je naozaj krása. Tento záber si musím dať na náhľadový obrázok, aj keď s rekonštrukciou asi veľa nebude mať spoločného, ale je proste nádherný. Krátka krása. Našťastie sa mi nedaleko horárne podarilo nájsť pomerne obrovitánske kopy šutrov. Nebude teda problém s ich premiestnením a dopravením k horárni a k múriku. Obával som sa, že s nosením kameňov bude obrovský problém a nakoniec si budem musieť zohnať alebo požičať nejaké menšie vozítko, s ktorým to zvládnem jednoduchšie. No ale keďže sa každý deň tým kameňom venujem trošku, tak nakoniec to vyzerá, že to bude oveľa menší problém, než sa na začiatku zdalo. Tých kameňov je všade okolo nesmierne množstvo. Keby som mal po ne chodiť niekam ďalej do lesa alebo do kameňolomu, bolo by to asi o niečom inom. Ale tu ich je proste skrátka veľa. Takže to nie je problém. Samozrejme sa snažím zachovať integritu lesa. Keď mám nejakú veľkú kopu kameňov, tak z nej ukradnem iba zo pár kameňov. Keď urobím nejakú veľkú dieru, tak sa ju snažím zakopať a zahladiť po sebe stopy, aby to vyzeralo čo najprirodzenejšie. Jo, a toto je ťažký život youtubera. Videli ste, ako som musel bežať hore? To je proste wow. Veľký počet kameňov bude výhodou aj do budúcna. Keď budem chcieť urobiť nejaké chodníky, skrátka sa prebehnem okolo horárne, zozbieram pár plochých kameňov a chodníky môžem budovať práve z tých šutrov. Čiže možno ušetrím peniaze a hlavne to bude veľmi krásne z takých prírodných materiálov.
Dnes som sa rozhodol, že sa opäť trošku pomenujem aj tomuto záhadnému tajnému projektu, ktorý už nie je tak záhadný ani tajný, pretože mnohí ste v komentároch uhadli, na čo budem tento priestor využívať. Je na čase pohnúť trošku so strechou. Mal som tam komentár, že by som mal využiť vlastne tie škrydle na to, aby som tam urobil strechu. Čo je rozhodne dobrý nápad a tiež som nad tým rozmýšľal. Problém je, či je tam ešte dostatočné množstvo škrydiel, ktoré nie sú deravé alebo rozbité. A skrátka tie škrydle boli naozaj v zlom stave, keď som ich začal dávať dole zo strechy. Takže uvidíme, či sa ešte nájdu aspoň pár vhodných. Ale skôr to vidím tak, že to pokriem niečím iným. Nie je to nič dôležité, preto tam nevyužívam žiadne nové drevo. Zachoval som pár starých dosiek z rozoberania, ktoré sú ešte v dobrom stave a poslúžia mi podobne ako strešné laty. Nanosil som ich a začal som ich vrtať. Nič náročné, nič zložité, je to taká klasická robota. Aj napriek tomu, že to nie je dôležitý projekt, snažím sa, aby vyzeral čo najlepšie v rámci možností. Je to predsa len z odpadového dreva, no ale nech to tu aspoň trošku vyzerá k svetu. Všakže, predsa len sa na to budem pomerne často dívať. OK, nebudem vás naťahovať. Pôvodne mala byť táto stavba pre prasiatka, avšak teraz zvažujem pokračovanie v ich chove a možno to bude nakoniec len kurník. Uvidíme. Celý tento spodný dvor v podstate bude slúžiť ako taký výbeh pre zvieratka. Oplotím to a budú tam voľne vypustené. A neskutočne sa na to teším. Každý deň je krajšie a krajšie počasie. Je ráno, na oblohe nie je ani mráčika, svieti slniečko a je príjemných asi 5 stupňov. To je naozaj teplo. Idem urobiť nejakú jednoduchšiu činnosť, nejakú ľahkú robotu, aby som sa troška zahrial a naštartoval sa do nového dňa. No a čím sa lepšie štartuje ako kopaním. Ja viem, mali ste strach, že dneska nebudeme kopať. 11. minúta videa, ešte nič nevykopal. Žiaden strach, myslel som na vás a začal som kopať a našiel som botu. Proste horáraň ma neprestáva udivovať. Ale prečo botu a kde je tá druhá? To je tá najdôležitejšia otázka. No nič, poďme do kopania. Kopanie tu išlo veľmi jednoducho. Je to skrátka stará skruža, ktorú niekto vyplnil nejakou hlinou. Dúfam, že je to hlina. Ja fakt dúfam, že je to hlina. Takže som sa pustil do kopania. No išlo to veľmi jednoducho. Samozrejme ma poznáte. Som závislák, čo sa kopania týka a keďže ma táto činnosť neskutočne baví, tak som sa veľmi rýchlo dostal do bodu, že som sa nielen zohrial kopaním, ale kopal som pomerne dlho. Nakladal som fúriky a fúriky hliny, ktoré som nosil vyššie a vyrovnával som s tým terén. Freja tak ako vždy samozrejme priložila labku k dielu a asistovala, bola veľmi nápomocná, ako môžete vidieť. Proste strážila fúrik, aby mi ho nikto neukradol, veď to poznáte. Aj túto robotu niekto musí vykonávať. Kým sa to ešte dalo, tak som hlinu proste vyhadzoval cez múrik, aby som zvýšil terén na druhej strane. Problém bol v tom, že čím som bol hlbšie a hlbšie z kruži, tak som už nemohol vyhadzovať. Keď som bol v určitej hĺbke, tak dokonca aj na videu je vidieť, ako rýchlo sa skruža začínala vyplňať vodou. Tak sa mi zdá, že to bol starý trativod, skrátka, že do tej jamy tiekol odpad z horárne, čo samozrejme v dnešnej dobe už nie je celkom OK. Strašne sa tam hromadí obrovské množstvo vody, ako môžete vidieť. Nemá to odkiaľ ísť, zrejme to proste vsakuje ten svach a rozmýšľam, či toto není vhodnejšie miesto na studňu, ale keďže to bol starý trativod, tak na tom mieste asi nechcete mať zdroj vody. Ale je to rozhodne zaujímavé. Určite to ešte prehlbím. Ak to vsakuje teda vodu zo svahu, tak to môže teda slúžiť ako taký, pri cestách sa zvyknú kopať, alebo aj pri iných stavbách sa zvyknú kopať takéto studne, čo vlastne vsakujú vodu zo svahu, aby nevlhol. A podľa toho, ako rýchlo sa tam začala hromadiť voda, tak niečo také sa mi tu určite hodí a zíde.
Ešte chvíľku som sa venoval kopaniu, ale veľmi rýchlo som narazil na veľké kamene, ktoré sa stali prekážkou v bahnitom teréne, ktorý bol plný vody. Preto som výkopové práce na dnes zanechal tak a vrhol som sa opäť do ďalšej zaujímavej činnosti. Keďže som mal už dosky z oboch strán vybrúsené, z toho vznikli brusky, rozhodol som sa, že na čase obrúsiť aj kraje. Preto som musel vymysleť spôsob, ako to tu nejako pripevním, aby som vedel vlastne s voľnými rukami brúsiť ten vrch. Problém bol, že mám len dve malé svorky. Nakoniec sa mi to však podarilo vymyslieť a ja som si mohol spokojne brúsiť tie vrchy. Je to našťastie jednoduchá činnosť, takže som to mal vybrúsené veľmi rýchlo. A ako môžete vidieť, dosky po vybrúsení vyzerajú skutočne dobre. Na záver dňa som sa trošku venoval, hádajte čomu? Jasné, škrydliam čomu inému, ale nemusíte sa bať, nebudem vás tým už mučiť a zaťažovať. A keď už sa schylovalo k noci a k tme, tak som ešte ponosil trošku dreva. Musím začať rozmýšľať trošku takticky. Už iba pár týždňov, maximálne mesiacov, kedy budem musieť kúriť. A tak musím začať spotrebovávať to drevo, ktoré mi tam zavadzia úplne najviac. Ďalší deň ráno sme mali 24-hodinový livestream a ja som počas neho začal murovať tento suchý múrik. Navlačoval som sa s tými obrovskými kameňmi a suchý múrik nie je žiadna sranda. Musí vám tam všetko sedieť tip top. A pri suchom múriku to skrátka vyzerá tak, že každý jeden kameň manipulujete, prekladáte, otáčate a snažíte sa ho napasovať na nejaké miesto, kde zapadne úplne dokonale. Taktiež ho podkladávate a robíte skrátka všetko preto, aby boli medzi kameňmi čo najmenšie diery. Taktiež to má nejaké svoje technologické postupy. Ako majú byť rôzne strany kameňov uložené podľa ich sklonu, aby ten múrik v podstate držal sám seba svojou váhou. Snáď som to vysvetlil dostatočne správne. Čiže nie je to len o tom, aby každý kameň do seba zapadol, len preto, že do seba zapadne. Musíte nad tým aj dosť rozmýšľať. Tie kamene musia byť aj preložené. A keďže ten kameň je veľmi členitý, je to veľmi náročná činnosť. Ale musím povedať, že je to aj zábavná činnosť a rozhodne som ju chcel opäť trošku vyskúšať a opäť sa v tom trošku zlepšiť. Pretože práve takáto činnosť vytvára veľmi krásne dielo, ako je napríklad suchý kamenný múr, na ktorom keď si dáte záležať, tak vám vznikne niečo naozaj nádherné a niečo výnimočné a unikátne. Preto som sa do toho pustil, aj keď viem, že vymurovať tu múrik by bolo 1000-krát jednoduchšie a nezabralo by mi to toľko času, tak nie, proste kamenný múrik sem patrí. Je to niečo, čo bude vyzerať extrémne dobre a niečo, čo nenahradíte žiadnymi DTčkami. A viete, čo je na tom úplne najlepšie? Je to zadarmo. No, musím povedať, že to nebola žiadna sranda. Tie obrovské kamene na seba ukladať, stalo ma to veľa driny. V podstate celý deň som ukladal len pár kameňov. Ale vo výsledku to vyzeralo naozaj nádherne a bol som prekvapený, ako dobre to vyzerá. Stavba takéhoto múrika je veľakrát aj o tom, že sa 10, 15 a 20 minút snažíte napasovať jeden kameň. Rôzne ho tam otáčate, podkladáte, no a nakoniec to dopadne proste tak, že ho odtiaľ aj tak vyhodíte, pretože sa vám tam nepáči a skrátka tam nesedí. No aj to k tomu patrí. Že by? Ľudia, ak sa vám zdalo, že tento diel... že som toho veľa neurobil, máte pravdu. Pár dní z tohto týždňa som na horárni nebol. Mal som nejaké vybavovačky a taktiež som sa zbehol pozrieť na tú stavbu. Takže som mal trošku obmedzenejší čas na tvorbu videí a kontentu. Aj napriek tomu si myslím, že sme toho stihli pomerne dosť. Čo je však najdôležitejšie, prichádza jar a s tým opäť sa nám otvára príležitosť neskutočného množstva zaujímavých robôt, na ktoré sa neuveriteľne teším. Kamaráti, ďakujem za zhliadnutie. Ak chcete byť tomuto projektu naozaj blízko, prosím prihláste sa na členstvo na tomto kanále. Každé video z horárne vďaka tomu uvidíte o pár dní skôr. Ocením taktiež každého nového odoberateľa, like, nejaký pekný komentár alebo zdieľanie môjho videa.
Ja vám za všetko veľmi ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.